Zasadnutie Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny uskutočnilo sa štvrtok 26. júna. Práve sme mali rebalans budžeta nášho rozpočtu Národnostnej rady a vlastne pretože sa stali zmeny, keď sme plánovali budžet za 2025 rok, plánovali sme ho podľa toho, ako sme mali v 2024. Keďže z budžetu republiky sme tohto roku dostali menej, ako čo sme plánovali, a zase z budžetu pokrajine sme dostali viacej. Tiež sme mali aj projekty, ktoré nám schválil úrad, ktoré sme nemohli plánovať, a teraz, aby sme tie prostriedky, ktoré sme dostali, aby sme ich mohli trobiť. A to, čo je hlavným cieľom týchto prostriedkov, ktoré budeme udeľovať príslušníkom našej slovenskej národnostnej menšiny, je, aby oni aj naďalej mohli rozvíjať svoju činnosť a vlastne, aby mohli organizovať tie svoje rôzne podujatia, ktoré aj behom celého roka aj organizujú. Tiež sme schvaľovali rozhodnutie, ktoré doniesla výkonná rada. Mali sme informáciu o správe, keďže sme mali štátnu revizorskú inštitúciu, ktorá vlastne schvaľovala, ako sme náš rozpočet konali v 2024 roku. To bola dobrá správa, znamená, že sme všetko podľa zákonu, aj podľa pravidlov tie prostriedky vlastne aj trobili, aj sme ich namenili za to, čo bolo treba. Okrem toho mali sme aj schvaľovania aj programu, aj finančného plánu novino-vydavateľskej ústavy z nich Hlas ľudu, ako aj z Leta aj Zorničky. Takže bolo naozaj dosť bodov a vlastne veľmi ma teší, že sme to všetko aj uspeli v takej pracovnej atmosfére aj zakončiť.